program je nevhodný a neprístupný pre maloletých do 18 rokov. Dobrý večer z Rádia FM. Začína sa drumbassová show Signal FM. Dúfam, že ma dobre počuť, pretože dnes je to trošku iné. Vyskúšame si najprv mikrofón, lebo fungujeme dneska aj na livestreame na Facebooku a ako môžete vidieť, ak ste si to naladili, tak ja nesedím na svojom tradičnom mieste, ale stojím tuto za mixpultom. A Eugen mi hovorí, že muziku mám dať nižšie. Verím tomu, že už ma aj lepšie počuť. A mne sa ľúbi táto pankačina dnešná. Tá pankačina sa deje práve preto. No, vyšlo to tak asi prvýkrát za všetky tie roky, čo funguje Signal FM. Mám narodeniny presne dnes, 7. jún, to je ten môj slávny deň. A budeme si hrať takéto veselé veci, funky veci a všelijaký dobrý liquidový drum bass, pretože som sa rozhodol, že dneska bude dobrá nálada, aby ste sa zabavili vy, aby som sa zabavil aj ja. Za chvíľku sa zbavím aj tej trémy a poďme si to užiť, ja začnem mixovať, lebo však na to asi všetci čakáme. Ideme na to a bavte sa. Počúvate Signal FM s Lixom a ja len pripomínam, že dnešné vysielanie môžete sledovať aj na našej facebookovej stránke Signal FM naživo video. Aby ste si to trošku možno predstavili, tak mám rúško a ja keď hrám, tak strašne sa musím hýbať. Dneska to bude veľká výzva, že teraz mi je teplo, tak verím, že na všetko táto hudba ešte viac zahreje. Dobrý drum bass, pozitívny drum bass. Pozitívny drum bass si budeme hrať až do polnoci. Yeah.
počúvate Signál FM naživo zo štúdia Rádia FM. Dnes trošku neštandardne, pretože oslovujem národky a ak ste si nás zapli o niečo neskôr, tak viete, že dnes budem hrať 2 hodiny. Ja, Lix, môj set, aj takéto funky veci, pretože dobrá nálada musí byť v nedeľu večer, dúfam, že si spravíte aj vy. Ďakujem za všetky komentáre, ja to nestíham naozaj pri tom mixovaní, ale vidím tu všetky tie srdiečka, vaše milé pozdravy, takže díky za to. A bavte sa dobre, lebo ešte len začíname, prvých 10 minút je za nami, ja som sa hádam už rozbehol a dobrá hudba vás bude baviť až do polnoci, tak poďme na to.
toto je riadna pecka. Ledva dýcham a to ešte pršlo len 17 minút. Signál FM na život dnes zo štúdia Rádia FM. Takú malú party si tu robím a hovorím si, že toto je taký letný drum bass a ja sa začínam fakt cítiť ako v lete, lebo začína zo mňa tiec ešte toto rúško na mne. Nevadí, ja to dám, pretože ma to fest baví. Keď sa vás niekto niekedy bude pýtať, že aký je to ten pozitívny, veselý, hopkavý, skákavý drum bass, toto je presne ono a budem hľadať takéto veci aj všelijaké iné, hlavne aby sme sa dobre bavili. Pokračujeme, bavte sa aj vy. Feeling in my soul, yeah. Running
tejto hudbe si absolútne uvedomujem, ako mi budú veľmi chýbať letné festivaly tento rok. No však takéto niečo by sa mi tam úplne najviac hodilo, hrať to niekde vonku krásne pre vás. No nevadí, sme tu v rádiu, dúfam, že máte naladené naše frekvencie. Toto je Rádio FM, počúvate Drum & Bassovú show Signal FM. Veľa dobrej energie až do polnoci. Skvelý, ďakujem za všetky správy na našom facebookovom livestreame, vy, ktorí ešte nepozeráte a chcete vidieť, ako sa tu trepem, lebo neviem vydržať netancovať pri tom mixovaní, tak si to kľudne naladte, budem len rád. Yeah.
Keď na vás má táto hudba také účinky ako na mňa, tak asi vám už je tiež poriadne teplo. Perfektné to je. Fakt ste super zlatí, vy, ktorí mi tu píšete na našom facebookovom streame, live streame, kde nám beží aj video. Neviem, kto to už písal, Zuzka, že už nemusíš mať rúško. No, musí mať, lebo slovenský rozhlas je úplne iný svet, takže ešte sme s rúškami a dneska mám taký, hovorím si, že hot sauna workout. Nová skúsenosť, nevadí. Pokračujeme ďalej. Perfektný drum bass nás čaká a to je hlavné.
Radio FM, Signal FM, dnes 2 hodiny mixovaného drum and bassu v mojom podaní. Ja som Lick, zdravím vás všetkých. Je vás celkom dosť minimálne na našom livestreame na Facebooku, tak som rád, že počúvate. Zdravím aj Kova, myslel som na teba pri takýchto letných drum and bassikoch, dúfam, že sa vám páči. Mňa to teda baví úplne najviac.
som vás varoval, že dnes tam bude veľa funku a neprestanem s ním. Líže Markitovi je úplne perfektné a keď sa spojí so Spajom a svojom kedysi, tak tie ich tracky boli no totálny funk, ako tento track, trošku leta do vašich večerov. Že vraj vonku je búrka, tak to môže byť pekný kontrast.
Tak čo, bavíte sa? Bavíte sa? Už nám ubehla hodina, ani neviem ako. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre a Marky a Spy tiež vedeli, čo robia pred tými rokmi, keď stvorili tento fantastický track. Ideme ďalej, počúvajte. Mm-hmm.
Tell me what's going down, down. Cause I don't wanna play around. I wanna be with you. So when you gonna hold me down, girl? Hold it down, hold it down, hold it down, hold it down, hold me down. Hold me down. Baby, when you
is just to bring some vibes. Play the bubble round the back now. No excuses, man, just ride right through. Highest consciousness is a track now. In World of Dynamite, I steal this too.
Viete, čo ma na tom drum and bassu baví úplne najviac? Keď môžem mixovať staré a úplne nové veci dokopy, no to je úplná paráda a krásne to ukazuje, aký je tento náš žáner pestrý a veľakrát nadčasový. Počúvate show Signal FM, ja som Lix. Dnes mám narodky, ešte do polnoci ich mám a presne do polnoci budem hrať svoj dnešný set. No snažím sa, aby to bolo také príjemné, veselé, tanečné, hopsavé, ak doma tancujete niekde v obývačkách, tak to chcem vedieť, aj keď ja sa k tomu dostanem až potom, lebo som zistil, že to je úplne šialená, ťažká robota, mixovať naplno, ešte k tomu niečo rozprávať do mikrofónu, ešte k tomu zvládať, ovládať túto padajúci Facebook stream, no je to celkom sranda a už sa potím, ale tak to vôbec nevadí. Mist, Marcus Intellex a AST Files, o nich som nedávno rozprával v Signal FM, toto je ich fantastický track Outer Space, mám ho na platni, bola, kedy som ho hrával veľmi často, no dneska nemôže chýbať, lebo toto je úplne uplifting drum bass, perfektný liquid, taký ten starý, dobrý, klasický. Out.
That's what I mean.
Píšete mi, že takéto starinky sú super, ja absolútne súhlasím. Aj Kontrast to vie a vedel. Má strašne veľa jeho starých plátní a toto je určite jedna z nich, aj keď dnes to už hrám z digitálu. No, Everything is Different. To je úplná klasika. Máme ešte necelú pol hodinu. No, potreboval by som ešte aspoň ďalšie 4 hoďky, aby som vám zahral, čo som dneska chcel v tomto narodeninovom sete. Toto je Rádio FM, vy počúvate Signal FM. Nebudem asi chodiť nejak ďaleko od tohto fánku, lebo takáto nálada ma nejak veľmi chytila, tak verím, že si to užívate spolu so mnou. Poďme si ešte dať High Contrasta. A neviem, aj nejaký John B tu je, uvidíme, či sa k nemu dostanem. Poďme na to.
Cold ride in the shade, I am providing the stakes, I am providing the stakes.
know that this ain't love. We've got our backs to the wall. I know that enough's enough before the last of us fall. I know that this ain't love. We've got our backs to the wall. I know that enough's enough before the last of us fall.
Fú, ja ledva dýcham. Neviem, ako to máte, vy počúvate Signál FM, máme posledných 5 minút a ja by som sa vám chcel všetkým poďakovať za to, že ste boli dnes so mnou pri tejto mojej hudobnej narodeninovej oslave, lebo takéto tracky, to by som hral asi do nekonečna, ale ostáva nám čas ešte na jeden a chcel by som vás všetkých poprosiť, ak náhodou aj ležíte niekde v posteli, neviem, či sa ubraníte, ale nebráňte sa, vyskočte a kľudne si zatancujte, lebo tento záverečný track, to je najväčšia bomba. Šetril som si ho pre vás, aby vás to ešte pred polnocou trošku prebralo. Toto už je ono. Asi vám niečo hovoria Technimatic. A ak hej, tak určite viete, že títo chlapci, naši kamaráti, robia tracky, ktoré dvíhajú z postele, dvíhajú zo stoličiek a donútia vás tancovať, aj keď nechcete, presne taký si zahráme dnes nakoniec. Budem sa tešiť na vás na budúce. Signál FM tu bude už v takom štandardnom móde. Opäť v nedeľu o týždeň, o 22. Zdravom bude svojimi novinkami. A už nebudem viac kecať, dúfam, že ste si to celé užili tak ako ja. Asi si pôjdem aj ja zatancovať, ak nás ešte Facebook stream nevypne, čo sa už tvári, že nás chce vypínať. Tak to ešte možno uvidíte. Čaute, máte sa super. Po polnoci počúvajte Miloša so Skankom a ich show Leporello FM, lebo aj tá bude stáť za to. A teraz už Technimatic. Čaute.